Od piatku je v priestoroch Turčianskej knižnice v Martine prístupná výstava žiakov výtvarného odboru Základnej umeleckej školy v Martine, ktorá vznikla pri príležitosti 100. výročia založenia Československej republiky. Medzi knihami s náučnou literatúrou možno niekoľko dní obdivovať výtvarné práce v rámci výstavy Slovenská moderna. Je hlavnou témou je vlastne inšpirácia našich žiakov z diel velikánov slovenského maliarského umenia, ako napríklad Martin Benka, ďalej Ľudovít Fula, Alexander Bazovský a mnoho ďalších. My sme v podstate chceli so žiakmi urobiť tak oslavu v podstate zakladateľskej moderny slovenského výtvarného umenia, v podstate ktorý istým avantgardným spôsobom vnášali do svojej tvorby témy klasické, buď z dedinského prostredia, alebo nejaké symboly matky, ako Venuše. Na výstavu sa dostalo len niekoľko diel, aby navyše reprezentovali aj rôzne techniky tvorby. Museli sme urobiť veľký výber, lebo tých prác bolo dosť. Čo sa týka techniky, zastúpená je tu kresba klasická, akvarel, suchý pastel, tempera, ale aj akryla, dokonca aj z moderných techník, počítačová grafika. Inšpirovať sa prácami rôznych umelcov bolo prínosné aj pre žiakov, ktorí si tak mohli osvojiť niekoľko techník umeleckej tvorby. Dôležité bolo pre nich hlavne, že sa naučili, keď robia takéto kopie, aj kompozične, aby to vedeli, lebo sú to dosť veľké formáty, ako vidíte, takže to je dosť problém, hlavne pri malých detí, aby tam neurobili tie veci malé. A druhá vec, aspoň ja, keď u svojich žiakov som požadoval, aby čisto miešali tie farby poriadne a pri tej kopii sa naučia hlavne sa tak prispôsobiť tomu médiu, čo je pred nimi, a v podstate, keď to robia voľne, tak rovno stúby vlastne dávajú tie farby a takto aspoň sa čo si naučia aj v tej kresbe, že sa musia tak prinútiť vlastne samých seba dodržiavať nejaké normy tej kópie. Medzi vystavenými umeleckými dielami môžu nájsť aj práce z arteterapie. U nás na Základnej umeleckej škole v Martine vznikla arteterapia, máme ju 3 roky. Je to vyučovanie zamerané pre detičky postihnuté autizmom, alebo mám tam jedno dieťatko, ktorý má Downov syndrom. Sú to deti, ktoré sme na začiatku vlastne učili pracovať, učili sme ich držať štiece a tie manuálne techniky a tak ďalej. A teraz sme už dospeli do takého štádia, že deti sami tvoria, sami maľujú, sami si vyberajú farby a sú samostatné, tvoria abstraktne. Čiže aj na tú slovenskú modernu sme ju poňali abstraktne úplne. Sú to pásy, čiary. Arteterapia sa teda formou umenia zameriava na rozvoj tvorivých schopností, citového vývinu a medziľudských vzťahov. Za každou maľbou tak treba hľadať okamihy tvorby, než výsledok samotného diela. Tam je dôležitý ten proces tvorby, nie ten výsledok. Takže to je iba taký bonus, že nám vznikli takéto obrázky. Dôležitý je ten proces a ten zážitok toho dieťaťa pri tom tvorení. Nie ten výsledok. Výstava žiackých prác Základnej umeleckej školy nie je žiadnou prvotinou. Ich diela možno obdivovať na viacerých miestach, pričom mnohé ďalšie výstavy budú časom postupne pribúdať. Naše detičky maľujú pre rôzne kultúrne inštitúcie, teda aj v našej Základnej umeleckej škole často miníme obsah výstav, ktoré si môže bežný občan mesta prispozrieť. Ale samozrejme vystavujeme aj v iných umeleckých objektoch, ale v Turčianskej knižnici sme veľmi často.